Asi sa zhodneme na tom, že úspešná firma nie je vybudovaná na peniazoch, ale na kvalitných ľuďoch. A keď tých správnych včas nenájdete, biznis nemôže rásť. A práve v hiringu prechádzame najväčšou zmenou za posledných 30 rokov. Nie vďaka AI, ale kvôli AI. Firmy sú zvyknuté zverejniť pracovnú ponuku na pracovný portál, zbierať a triediť kandidátov. Lenže dnes tu máme dokonalé životopisy vygenerované umelou inteligenciou a potom sa problém presúva na zbytočné pohovory. Druhá možnosť je kandidátov aktívne vyhľadávať, takže headhuntovať. Toto funguje, lenže je to časovo a tým aj finančne náročné. Spacebrains rieši tento problém a znižuje časovú náročnosť headhuntingu až o 80%. Za pár minút firmy vedia, s kým sa oplatí rozprávať. Z pozície vytvoríme jasné kritériá, následne nasleduje sourcing a hodnotenie kandidátov, aby sa oslovili tí najlepší. Beta verzia je spustená a beta verzia bola spustená v apríli a momentálne máme 15 B2B používateľov a dokonca aj prvé revenue ešte pred oficiálnym spustením. Moje meno je Jakub, som CEO spoločnosti Spacebrains a spolu s founderami Lukášom a Slavom tvoríme tím, ktorý má skúsenosti s leadershipom, B2B startupmi, vývojom produktov a fundraisingom. A môj dnešný ask je, ak vaša firma sa potáca s týmito problémami, budem rád, ak Spacebrains sami vyskúšate. Ďakujem.